Takže čaute ľudia, máme tu druhé video a máme tu hostia, je youtuber a volá sa Jakub. Čaute. No a dneska tu máme ovíčko a no tak teda ideme, poď. No, tak ideme. Jako, nemalo by to byť moc ťažké ovíčko. Nie, už to spadlo, nie ja to. A ja. Tak, ale mala by nás tu naháňať nejaká ptišera. No, Kamo, ale tu je na plieska, tu má. pravdepodobne pôjdeme asi do grupky. Už je to pri mne, ide to po mne. Jakub, utekaj. Bum. Opa. Aj. Komu som zlel? Tu sa tam strepem. No, A ide to tak, po mne. ideme. A safe zone. Kamo, ono to vypadá jak, ja neviem, jak z Dorsu. No veď to. Dobre, idem ďalej, dám si jackpoint. Alebo z tej hry, čo sme minule hrali toto. Sme tam zabíjali tie ptíšery. Keď chceš, môžem som urobiť aj ja môj záznam. Niekedy prečne zečia. No, dobre. Tak teraz idem aspoň bez toho, aby som spadol. Ja som spadol úplne tam najvyššom. Ja nie som úplne najlepší vo výčkách. Ale. Ej. Iba späť. Jaj! Utekaj, do safe zone, keď ja som skočil do toho. Idem. Ono to ide po mne. Nejde to po mne, dobre? No, takže... Potom, keď vy chcete, tak píšte do komentáru, akú chcete hru na budúce. Možno tiež tu bude on. A no, dajte mi odber a jemu dajte odber, tomu Jakubovi. A no Kubo, no hovor dačo. Dáte mi odber, označí ma u mňa. Jaj, ono to ide po mne. Na tomto videu budem označený. Dajte odber aj like. Aj zvonček. Ja som zase spadol, ale čo? Na tom červenom Jakub a ja som zase... Ono to, a prečo tá píšera furt je pro mne? Prečo nemôže ísť po niekom inom? Prečo? Ona je na mne posadla. Ťa miluje, nie? Vládne, nedoj. Zabila ma tá obľúda. No počkaj, dáme expo, dal. Né. Boxíky. Né, Jakub, nedoj. Ja teda nemám do boxy. Nemám dobité. Mám 49 ako, ale to nemá... Kedy dáš odhalko? Ešte nie. Ani dám odhalko. To je za mňou petardy to je. Je to o tebe. Aj po nejaké týpky, ale toto sú také... mini. No sú mini. Ja som na červenej. Že zase som spadol. Kamo! Jak? Proste! A napíšte do komentáru, či chcete na budúce video. Áno. Či Chcete, aby tam bola Jakub. môj záznam videa. Že budú dva záznamy. Niekedy sa prepne na môj záznam a niekedy na jeho. Možno vyjde dneska ešte jedno video, však uvidíme s Jakubom. Veď ak sa nám bude chcieť. A veď Jakko... Zase ide po mne. Lebo aj teraz bude u mňa celý víkend, tak budeme vydávať.Tože tu mám veľa. Get out, netlieskajte. Potom na budúce len... Ja som chcel ísť hrať Rivals, len Jako má na ňom ban. Kvôli hekom, no. Aj keď... No mám deltu, takže keď chcete aj z Brugge nejaké videá, jak lietame, alebo chcete nejaké stredko, napíšte si do vyhľadače Jakubská, alebo zavináč Jakubská, alebo mriežka Jakubská, Jakub SKA. Napíšte mi do nejakého videa, do komentáru, že chcete stredko, som tam dával do komunity, že keď chcete stredka, napíšte. Alebo keby ho neviete vyhľadať, tak kľudne aj mne môžete do komentáru napísať. Tu budem označený. Hej. Kľudne dáme stredka a tutoriál na deltu ja nebudem dávať, lebo
na vysvetľovanie, to je na dlho a už každý to pýta. Prvá delta bola ťažká, to si robil cez 4-5 hodín. Hodinu. Nie hodinu, to bolo veľa. Dve hodiny. Hej, tak to ja som bola s nima. No, tak teda 2 hodiny a túto koľko si tak približne robil? To deltu? No. Toto bolo rýchlo, lebo už som to vedel, ale keďže môj mobil to nevie hneď stiahnuť, tak to bolo troška ťažšie. A poradím vám, že na deltu, keď už urobíte, tak ten kód, aby ste dostali na ten key na odomknutie, tak tie videá nemusíte lajkovať, nemusíte robiť tie dotazníky, proste to kliknite a hneď sa vráte a ono to započíta, že ste to spravili. To tak viete oklamať tú stránku, taká mini rada. No áno, ale Kubo, mal by si veľký dávať pozor na tie bany. A nezabudni tu zapnúť fly a predávajte celé običko, že? No ja som zase spadol, že to asi spravím. Ale nemôžem do toho klikať, ale zase dostanem kick. No, už sa mi to laguje, už sa to asi zapne. Joj, choď. No, je to cez Dark Hub, potom Chaos Hub a potom Script a Command. Lenže ten Dark Hub sa veľmi ťažko sa to zapína a potom začnú len takto lagy a zabíjať. Jaj, zase mám naše 11 spadok. Tiež máme komunitu na Robloxe, group, CZSK Rivals, XBS, alebo jak sa to volá, neviem. A do meno si všíma, že to sme nevyrábali my, ale náš kamoš. A to už tá grupka tam je pár rokov. Áno, tá grupka už tam je dosť dlho. No, jako veď, dáte mi odber a kúkajte. Keď toto prejdem, tak toto dosť na fialové posledne som spadol. Skúsime zapnúť zase heky a nejde to tak zapnúť, tak nie. Chcel by som vedieť meno tejto hry. Neviem. Ale za chvíľu sa pôjdem, ty vole, asi do grupky pôjdem. To si poviem maximálne. Ja mám na tom nedí. No to napríklad. Jakub. Nedal. Nejdem do grupky. Mám milión grupiek, mám aj tvoju grupku. Hej. Jaj. A už hap. Či poje cestu, a keď to poje. Jaj, ja potrebujem univerzálne. Či ono to je po mne. No, to sú univerzálne. Dúfam, že dostaneme na túto hru len za heky, ale... No, bolo to. No tak to nejde, tak idem na Kira. Na túto hru nejdu. Lebo tebe to nepôjde cez tieto komandy. Asi, čo? Čo? Cez tieto komandy. Komandy nejdu. Nejdu mi. Tak ako veď, možno dneska vyjde video z toho Brookhavenu, keď do tohoto bude tak 2 komentáre, 2-3. Dajte like, keď chcete pokračovať z nejakých obíčok, alebo však píšte random games, čo chcete. No, alebo proste napíšte random a my dačo nájdeme. A budeme to hodnotiť tak, že čím viac, toto, napríklad keď tam bude, že Brookhaven a obi, tak dáme to, čo bude tam viackrát. Opa, už som na modrom či fialová čiarka, to je prvýkrát. A hlavne, keď chcete ďalšie videá, nemusíte napísať také, stačí dať len like. Aspoň to nám aspoň troška pomôže. No hej. Ale sme vedeli, že máme natáčať, alebo to nikoho nebaví a nebudeme to natáčať. Žiadne videá, lebo to len my robíme videá. A keď mi to nedá like ani koment, a bude to mať, že 3 views, že to len 2 videli, Tak asi ničomu. videá budú na, no. Tak asi sa vrátim k tým šortom. Ale keď chcete videá, tak tu nepíšte, keď vás nebavia obička. Tak ako nebavia vás obička, tak dám niečo iné. Nie. Ani ja som nie nejaký, čo milujem obička. Len tak nič ma iné nenapadlo na začiatku. Je to druhé video, to prvé som len tak natočil, lebo to bolo zo začiatku, ešte keď som začínal. Inak ma 50 odoberateľov, keby môžem live, tak bude
live na mojom účte, budeme Bruggen s kamošmi a bude tam aj stredko a všetko. Hej, no a bolo Ale to nechce mi to dať, YouTube mi to ešte chce schváliť. no. No tak teda, nejakom... A potom ospravedlňujeme sa, keď zle nás budete počuť, alebo tak, ale ešte nemáme až taký on top mikrofón. No pravda, ešte len ako sme na mobilu. Takže nie je na tom najlepšie. Ale ako budeme aj na počítačoch, myslím. Že budeme ako my ešte ja Budem neviem. zarábať o také 3 roky, Hej. budem mať 15, no. O 3 roky budem mať 16. O 2 roky. No vidíš, ako to nerob takéto. No to mám zabiť vás hop. Opa. Joj, to ono to ide po... Ja nenávidím, keď mi to dá dole polku hápok dole dá preč, tak ja nič nepoviem, ale ono to zabije. Čo, hľadaš inú hru? No tak hľadaj inú hru, tak keď prestaneme hrať to tak skladať. Ale... Keď uvidím. Alebo veď... Vypnem, tak... Vidíme sa pri osére. No tak, máme tu ďalšiu hru už. Ja som kriminál. Rozhodli sme sa, že tak dáme... Tobias nestihol. Nestihol, lebo ja som to mal ešte lagnuté a spavnul sa na mne vlak. Hráme NPC or Die. Áno. Ja mám spectate hneď, len sa mi to musí ešte načítať. Prepáčte, že sa mi to dlho načítala. Dobre, môžeme. Budem spectate toto. Tak mňa neviete sledovať. Má som hrať. Ale za chvíľku plesknem tomu, čo tam vidíte. No musím ho nájsť. Hej, no je pri vlaku. Pri vlaku. Hej, robím väžu. To není, jaj. A je ventilátor, že to je. Potom, jak ste videli shot, tak príjmam každému frenda. Takže keď mi pošlete, som RIP 2020, potržítko 2024, keď mi pošlete, tak vám ho príjmam. Ja som za ním. Aha. Odkiaľ slahnem. A do ja sa aj trafil. Ako vidíte, tak on sa volá Pvoste, potržítko režim Jakub. Aký tu máme zase event? Ja mám novú píšľovku zadarmo. Dobre si aj ty. Novú píšľovku mám zadarmo. Zarábam, že na AKčko. Nie, na Manigan. 100 000. Alebo 31 000. Kde? Hej no, on mal AKčko, jemu to kúpil kamoš, môj spolužiak a on ho nemá, proste nezlo mu. A bude hlasovať mapu. Dáme túto, nie, obchod, ten je dobrý. Dostal som. Jeden kriminál VSD. What? To je nové. Čo? Jeden kriminál proti všetkým šerifom. No tak, ja som teda šerif, tak teda A ja. ideme aj? Aj. No tak my s Jakubom sme šerifi. Všetci sme šerifovia. Aha. Ja mám ten najlepší skin z vás. Ja som ten, čo má súd v sebe. Ja som Ja klaun. som ten holý. Ja som klaun. Ty si už tu strieľajú hneď. Že vytipnem dobre. Ja. Aspoň. Aj.
Hej, ty čo utekáš? Hej, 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 hej. Hej, tento mi, aha, toto bol iné, hej. Si nejak Čistý. No. Oh. No. Tak, hľadáme. Že by je tu. Sa skováva. Skovávame. Neskovávame. Aj, tu je veľa. Moc veľa. Hej. Hej. Kam utíka? Yes. Jak to robil? Vidím. A on. Easy. Neviem, či bol úplne easy, keď mal nezaberanie. A tak máme viacerí na ňo, úplne to bolo ťažké. No tak to je pravda. Keď má aspoň 2 životy, jo. Hotel, to je najlepšia mapa. Aha, hoto, no. Ten má aj rod, ten je veľmi dobrý. Môj spolužiak má že snajperku. Typek má snajperku, to je toto. A nie, áno. Aha, to myslím. Má tú snajperku, on má ktorú? Tú normálnu za 325 000. Yes. Áno. On má tú za 325 túto. Typek to teda hádže, ja by som chcel externe toto, alebo... Ja by som chcel Manigan, lebo toto je money. Ale ja by som chcel toto, Divin. Kriminál. Si. Kriminál. No, tak sme kriminálovia, ideme. A mám lagy. A tak prečo aj šľahnuť inému? Ale ja si dám iný task. Lebo som mohol raz za free. A pri tom tasku je jeden, takže tomu nemôžem šľahnúť. Lebo potom nemám kde utiecť, sú tu dvaja. Ja mu šľahnem. Zahni. Čau. No, tak splníme quest. Aha. Tak dlho som to nehral, že ja ani neviem, jak sa to hrá. Dosť dlho som to nehral, 2 mesiace asi. Neviem, ale ja začnem utekať a tam je jeden šerif. Už dostal, jeden. Ja som jednomu už aj šľahal potom. No, tak urobíme to tak. A tak dneska možno ešte od tej 12, či toto, 12, no dobrá. O 8 Aj to viem. a 30. Možno vydáme ešte jedno a to bude, ja neviem, napríklad z toho Brookhaven, keď budú hrať. Alebo, ja neviem, z niečoho. No, tak. Wait, ja sa idem napiť. Inak idem aj ja, tak stopnem video. Poď. No tak, už som späť, bol som sa iba napiť. No nie napiť, bol som späť pohľadať. Pán, tak musím. Teraz mama zapíti. Ja som musel šláhnuť a utekať si splniť quest, lebo ma aj vidieť. A to nejde k ničomu dobrému. Ja som zomrel, kamu ty to robíš cez stenu, chceš povedať ten quest. On si myslel, že som zdrhol, ale... Čuch. Nevadí? Dobre ľudia, tak toto bola posledná hra. Nevieme. Ďakujem za privítanie. Tobiasovi, že som ma zavolal. No, a ja ďakujem, že si prišiel teda. No, tak dneska možno ešte vyjde to jedno video, ale uvidíme. Nevieme, či sa nám bude chcieť. No, tak, čaute ľudia. Bye, bye.